Voliť poslancov do Európskeho parlamentu pôjde len každý 5. študent. Vyplýva to z prieskumu politológov. Tí vytvorili projekt, ktorý má študentov motivovať k zodpovednejšiemu prístupu zábavným informovaním. Prieskum uskutočnili politológovia Univerzity Cyrila a Metoda v Trnave na študentoch stredných a vysokých škôl vo veku od 18 do 23 rokov. Zameraný bol na prvovoličov. Približne 21% mladých ľudí je rozhodnutých ísť voliť do našich poslancov do Európskeho parlamentu. Najčastejšie dôvody, prečo mladí voliť nejdú, sú, že nepoznajú program a cieľ poslancov, nedôverujú žiadnej politickej strane, myslia si, že na ich hlase nezáleží a nemajú záujem o politiku. Týka sa to aj 35% študentov, ktorí podľa prieskumu ešte nie sú rozhodnutí ísť voliť. Práve pre nich bol vytvorený projekt Študentský Európsky parlament. Naším cieľom je teda dosiahnuť na základe tejto, povedzme to, informačnej kampani vyššiu účasť, ako predpokladá náš prieskum. Ľudia o tom až toľko nevedia a myslím si, že by mali, lebo treba vedieť, kto nás bude reprezentovať a treba si týchto ľudí vybrať. Bude to moja povinnosť sa zúčastniť, aby som sa potom nemohol sťažovať, keď sa mi to nebude páčiť. Pre všetkým chceme mladým sprístupniť to, čo je Európsky parlament, vysvetliť im pozíciu a funkciu a vysvetliť im, aký majú význam naši slovenskí zástupcovia. Pred 5 rokmi volil do Európskeho parlamentu len 17% voličov. Tento rok sa predpokladá dvojnásobná účasť. Pavol Kalínsky, Slovenská televízia.